Strata vlasov po chemoterapii u onkologických pacientov a pacientiek sa zdá byť pri všetkých tých problémoch ako zanedbateľná vec. No nie je. Hovorí o tom aj hlavná hrdinka jokárskeho seriálu Jenny, ktorý vďaka odborným konzultáciám a nakrúcaniu priamo v Národnom ústave detských chorôb naozaj realisticky zobrazuje boj dospievajúcej pacientky s rakovinou. Psychológovia potvrdzujú, že vlasy sú na prvý pohľad tým najmenším problémom počas liečby, no otrasie to takmer každý, dieťaťom aj dospelým. Sama mám kamarátku, ktorá teda prišla o vlasy a pamätám si, jak stále nosila čapice. Už tomu lepšie rozumie, aj vďaka scéne, ktorú nakrúcala, kde aj v skutočnosti prichádza o svoje vlasy. Takto reagovala, keď na tlačovej konferencii pustili práve túto ukážku. Počítaj si v hlave 3 a začni strihať. Nechceš najprv pánkový zostrih, najskôr ti zoberám boky a streť nechám. Pre dievča je vždy zložité alebo aj ťažké, keď stratí vlasy. Aj pre všetky deti, ktoré sú choré, tak podľa mňa je to veľmi ťažké. A ja som si tým naozaj teda prešla. Prešla som si tým priamo pred kamerou. Taký ten moment zlomu došiel, keď som sa videla v zrkadle. Vtedy som naozaj začala plakať a aj proste to ma to dojímalo. A keď som to videla, že ako to teda je natočené, že reálne tie slzy boli pravé, bol to veľmi zvláštny pocit. O kučeravé vlasy prišiel kvôli nakrúcaniu aj jej herecký kolega, ktorý ju strihal. Keď vás tam ostrihajú, úplne žiletkou to dajú dole, aj vás naličia, tak sa od toho určite viete lepšie vcítiť. Ivan bojoval s rakovinou pred 13 rokmi, no a na strihanie vlasov si pamätá doteraz. Mal som 15 rokov, keď mi to zistili. Toto sú jeho zábery z nemocnice počas liečby. Som sa zobúdzal a na vankúši som si nachádzal už vlasy, no a už ma oholili. Dával som si šatku, šiltovku, bolo mi nepríjemné. Dnes vyliečený a pozitívne naladený Ivan, ktorého rakovina pripravila o nohu, spomína aj to, že neskôr si už na tému vlasov dokázal aj zavtipkovať. Mal som tam partiu ľudí na tom oddelení, ktorí sme boli vlastne všetci aj holohlaví, takže to máme viac menej u kaderníka lacnejšie, no čo stačí prísť, povedať, naleštiť, navoskovať a to je celé. Našim poslaním je otvárať aj takéto témy. Je tu veľa takej pozitívnej nádeje. To je svoj výhod. Na oddelení sme nikdy nemali vši. Aby seriál zachytil skutočnú dennodennú realitu, aj lekári pomáhali filmárom sprostredkovať svet detského pacienta, ale aj to, ako to ovplyvní jeho rodičov či súrodencov. Je to naozaj tak, ako keď hodíte kameň a ten kameň vo vode urobí tie kruhy, takže naozaj to zasiahne mnohých. Psychológovia na oddelení tak pomáhajú celej rodine. Pozitívny prístup nakoniec aj seriálovej Jenny pomôže svoj boj vyhrať a pri odchode z oddelenia ako odliečený pacient konečne zazvoniť na rozlúčku na legendárny zvonček. Barbora Jánošová, Katarína Kováčiková.